Zdravím vás opäť na svojom kanáli Chlapec jediný. Tak Martin pre vás natočil druhé pokračovanie kalibrácii štýl MS661CM. Tak vám ukážem, ako sa kalibrujú motorové píly. Lebo túto si robíte kalibráciu tak, že proste vy zmeníte región a šrobováčik a štelujete to. To sú analogové karburátory. Ale Martin má digitálny karburátor takzvané, čiže elektronický. Tam tie šrubky sú není vôbec. Vo videu zabudol zmieniť, čiže ho doplním. Keď kalibrujete pílu, po prvom štarte ho neháte brnkať 30 sekúnd. Po 40 sekundách dáte plný plyn a tá píla sa už v podstate sama kalibruje. A potom, už, keď už má už trvalé otáčky tá píla, tak tým pádom už je pílka pripravená na prácu. Martin, prenechávam ti slovo. Martina, vás zdraví na kanálu Chlapec dediny. Dneska si ukážeme kalibraci motorové píly štýl 661CM. Samozrejme, kalibrace se nemusí dělat před každým řezáním, stačí jednou za čas. Jen třeba při změně teplot venkovních, anebo při změně, větší změně na vrstevišti. Tak jdeme na to. Takže ak vás toto video bavilo ohľadne spolupráci s Martinom, tak budem rád, ak dáte odber, lajčík a budete to zdieľať. Pri ďalšiu spoluprácu s Martinom dehajte lajčík, tým pádom to aj Martina pozbudí a bude vytvárať ďalšie videá, lebo ja som zo Slovenska, Martin je z Čech, takže my spolupracujeme aktuálne takto na diaľku. Čiže on natočí, mne to pošle a ja to už len spracujem. Čiže ak sa vám takéto videjka budú ľúbiť ohľadne spílenia, alebo keď bude on píliť, že proste, že aké klády dokáže píliť tá 661, tak kľudne napíšte do komentárov a Martin zazvolá, čo spraví. Takže ak sa vám toto videjko ľúbilo, poproste odber, lajte, zdieľajte a uvidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Zatiaľ. Čaute.